Milí bratia, milé sestry, opäť vám prajem Boží pokoj do vašich životov pri počúvaní Božieho slova. Na začiatku sme čítali text z Matúša 24. kapitoly a tam od 15. verša, kde sú také zvláštne slova. Keď teda uvidíte stáť na svetom mieste ohavnosť pustošenia. To je zvláštna veta, že ohavnosť pustošenia. Moc sa nepoužívajú tieto slová však. Ohavnosť. Vieme, čo to znamená, plus, minus, ale používate to slovo často? Ohavnosť. Nejaké iné ekvivalenty tohto slova používame. A pustošenie, zničenie skôr používame. Čiže tieto slova až tak v takomto spojení nepoužívame, ale vieme, že ohavnosť to je niečo zlé, odporné, škaredé, to, čo by sa nemalo robiť, a pustošenie, no to je tiež zlé, niečo, čo by sa nemalo robiť. A Biblia nám tu hovorí o tom, že keď uvidíte ohavnosť pustošenia, tak vtedy utekajte a nechoďte domov si ešte niečo zobrať alebo na pole si niečo zobrať, ale utekajte. Keď počujeme často slovo ohavnosť pustošenia, naša fantázia nám často namaluje obrazy z hollywoodských filmov, nejakú tajomnú sochu, alebo zrúcaniny starobilého chrámu, alebo nejakého politického diktátora, ktorý sa vyhlási za Boha. Keď tieto slova počuli Ježišovi učeníci, oni mysleli vtedy na ten chrám, ten fyzický kamenný chrám v Jeruzaleme. Ten bol skutočne potom v roku 70 po Kristovi aj znesvetený tým, ako vojaci sa správali v ňom a potom ho podpálili a zhorel a to bolo pustošenie tohto chrámu. Väčšinou tieto slová sa vzťahujú na pustošenie niečoho, čo je sväté. Teda ohavne sa chováte tam, kde by ste sa mali chovať s úctou, láskou, dôverou Boha, svätého, čistého, no tak toto sa ničí, toto sa pustoší. Hej? A keď by sme sa tak pozreli na tie dejiny a na ten chrám, tak fyzické ničenie, ale aj duchovné znesvetenie veľmi úzko súvisia v dejinách chrámov biblických. V biblickom chápaní totiž fyzickému znesveteniu a zničeniu chrámu vždycky predchádza čo? Nejaké iné znesvetenie toho chrámu. Aké? Skôr než ho zbúrajú. Vždycky predchádza to znečistenie duchovné, to spustošenie zo strany samotného Izraela. Chovali sa takým spôsobom, cez prorokov im to Pán Boh aj predpovedal, že ako dopadnú aj ich chrám, ak nebudú fungovať správne, ako duchovne. Takže najskôr je to pustošenie duchovné a potom prichádza aj fyzické. Napríklad éra Šalamúna. Tam bolo duchovné znesvetenie samotným Šalamúnom.
Hoci Šalamún postavil ten chrám, ale pod vplyvom svojich pohanských manželiek postavil priamo na dohľad z chrámu 2 miesta, 2 modly pre Aštartu a ďalších bohov. Jeho syn Manases potom postavil oltáre celému nebeskému vojsku na oboch nádvoriach Hospodinovho domu. Hoci prorokmi bolo zakázané Aštartu vpúšťať do chrámu. Ale Manases vpustil pohanských bohov a modly do Božieho chrámu. Čiže to bola totálna duchovná ohavnosť na svetom mieste. No a tomuto zničeniu predchádzalo slávne videnie proroka Ezechiela, kde opisuje, ako starší Izraela tajne uctievajú plazy v komorách chrámu a ženy plačú nad pohanským bohom Tamuzom. V chráme. Ezechiel. Krátko na to prišiel babylonský král Nabuchodonozor a chrám vyplienil, spálil a zrovnal so zemou. Ale čo tomu predchádzalo? Znesvetenie a spustošenie duchovné toho chrámu. A potom prichádza aj to fyzické. Aj prorok Malachiáš hovorí o tom, keď bol chrám obnovený, ľudia rýchlo sklzli do náboženskej rutiny. Kňazi si prestali vážiť oltár. Malachiáš im vyčíta, že Bohu obetujú slepé, chromé a choré zvieratá. Čo sa nesmelo, nemalo. To bolo znesvetenie Pána Boha. Prorok hovorí, že Boh by bol radšej, keby niekto dvere chrámu zavrel, než aby sa v ňom dial takýto bezduchý formalizmus. To bolo ďalšie za Malachiasa znesvetenie chrámu. Takisto história hovorí aj o ohavnosti spustošenia. Antiochus IV. Epifanes v roku 167 pred Kristom, tento sýrsko-grécky král, chcel vymazať židovskú vieru. Vtrhol do chrámu, postavil tam na Boží oltár sochu Dia a obetoval tam nečisté zviera, teda prasa v tom chráme. Jednoznačne to nebolo nič dobré. Bolo to znesvetenie toho chrámu. A potom príde Ježiš a Ježiš tiež sa snaží očistiť ten chrám. Už asi viete, na čo myslím. Chrám hovorí, vy ste z toho chrámu urobili peleš lotrov. To nebolo znesvetenie chrámu? Bolo. A z peleša lotrov potom sa stanú ruiny toho chrámu, pretože vždycky je najskôr duchovné znesvetenie a potom je aj fyzické. Potom prišiel ten rok 70 po Kristovi a Rímania zbúrali tento chrám. V Novom zákone ale apoštol Pavol píše, že či neviete, že ste Boží chrám a že vo vás prebýva duch Boží? Ono sa verilo, že v tom chráme prebýva Boh, v tom jeruzalemskom. Že na to bol postavený a že tam teda Boh prebýva. No a apoštol Pavol hovorí, že ale aj vy, vaša bytosť je chrámom pre Ducha Svätého. A aj tento chrám je možné znečistiť. A ako adventisti chápu znečistenie tohto chrámu? Čím sa dá znečistiť tento chrám? Hriechom. Som rád, že ste nepovedali, že
dodržiavaním zdravotnej reformy. Ale aj to k tomu samozrejme patrí. Ja vidím práve ten adventizmus v tej komplexnosti. Že my sa nesústredujeme len na duchovno alebo len na telesno, ale my vidíme, že obidve veci sú od Boha. Náš duchovný život je od Boha, naše telo je od Boha, o jedno aj o druhé sa starajte, neznesvecujte to. Adventizmus je v tomto geniálny, že neporcíruje, nerozdeľuje. Toto na toto sa kašľať a toto dodržujte. Adventisti hovoria, nie, celistvo, holisticky, celistvo je treba. Čiže je to pravda. V tejto poslednej fáze dejín, v ktorej veríme, že žijeme my, dochádza k znesveteniu chrámu za každým, keď kresťan alebo cirkev padne do formalizmu, pokrytectvu a nejakého hriechu. Nesvecujeme. Tam má vládnuť Boh, a ak tam vládne nejaké modly, tak Boh je vyhnaný a tento chrám je znesvetený. Není používaný na to, na čo by mal byť používaný. No, ale chrám existuje stále, nie len tento, ale ešte aký chrám existuje. Dokonca sa tam bohoslužby konajú. V nebi. Hovoríme, Biblia jasne píše, preberali sme list Židom, že Ježiš je veľkňaz, ale nie niekde na lúke, ale Ježiš je hore v nebesiach, je veľkňaz a jeho svätyň. To je chrám, svätyňa je chrám. Dnes máme Ježiša Krista, ktorý ako náš veľkňaz slúži v nebeskom chráme ako náš koľký v poradí, ako jediný prostredník medzi nami a Bohom. Jediný a posledný. Žiaden chrám, žiaden veľkňaz už nebude. Lebo nie je ani potrebný. Kto by nahradil Ježiša Krista v nebeskej svätyni? A čo by ten človek chcel robiť? Naše spasenie je vydobité Ježišom Kristom, kvôli čomu Ježiš prišiel, kvôli čomu bola vôbec svätyňová služba. To všetko je hotové. Naše spasenie je dokonalé, dokončené životom a obeťou Ježiša Krista a už ďalší chrám nie je potrebný. Čo teda znamená, keď na tomto svetom mieste stojí ohavnosť pustošenia? A čo znamená Ježišov naliehavý pokyn utekajte do hôr? V staroveku tá ohavnosť pustošenia nastala vtedy, keď bol nejakým spôsobom znesvetený a zničený ten chrám. Dnes táto ohavnosť prebieha potichu a bez vojakov. Deje sa to vtedy, keď hodnoty tohto sveta sa prepašujú do nášho duchovného života tak hlboko, že obsadia miesto, ktoré patrí výhradne Kristovi. Alebo Duchu Svätému, pre ktorého sme chrámom. Ako sa to môže diať dnes? Ako my dnes môžeme znesvecovať chrám Ducha Svätého? Nie nejakého človeka. Chrám Ducha Svätého. Môžeme sa pozrieť na to, čo sa stalo napríklad s časom na modlitbu v našom živote. Aké miesto má modlitba v našom živote? Kedy si to bol čas posvetený Bohom. Dnes na toto sväté miesto staviame bôžikov
modernej doby. Napríklad prácu pre vyšší zárobok, nekonečnú zábavu, alebo scrollujúci prst. Viete, čo to je scrollovanie na tam koliečko na myši a vy točíte a stále niečo nové a nové sa vám objavuje. Aj ten scrollujúci prst je modla, ktorá vyháňa Boha z nášho života a nasačkuje sa tam nejaká modla, hej, ktorá nás asi zaujíma viac, lebo je to zaujímavejšie ako čítať Božie slovo. Sveté miesto našej pozornosti je spustošené hlukom sveta, zaujímavosťou toho, čo sa deje vo svete, a je to ešte podané aj zábavnou formou, takže nás to baví. A toto môže byť ohavno spustošenia v chráme, kde má prebývať Pán Boh. Ohavnosť nastáva vtedy, keď začneme Božie slovo ohýbať podľa toho, čo je v móde. Keď si povieme, hriech už netreba nazývať hriechom, hlavne buďte v pohode. V tom momente sme na oltár pravdy postavili modlu ľudského komfortu nejakého. Výsledkom je spustošenie, prázdna formálna viera bez skutočného života, bez Božej moci v našom živote, ktorá nás vedie do blízkosti Božej. Čiže nás dnes má zaujímať toto. Že voľakedy pred skoro 2000 alebo viac ako 2000 rokmi bol nejak znesvetený chrám alebo spustošený, no čo vy z toho máte? Môžete tomu veriť, nemusíte tomu veriť. Ono to už nemá absolútne žiaden dopad na vaše spasenie. Na vaše spasenie má dopad to, čo sa deje vo vašom chráme, vo vašej mysli, vo vašom srdci. Na to ďalej Ježiš hovorí, keď budete vidieť túto ohavnosť spustošenia, my to väčšinou vždycky chápeme len materialisticky a doslovne. Čo je veľké nebezpečenstvo. Toto je pasca satanová. Ak chápeme tieto veci len materiálne a doslovne, potom Satan si môže v tom našom duchovnom živote robiť tú svoju polievočku takým spôsobom, lebo my sme zameraní, ako zbúra sa chrám, postaví sa chrám a na tom je všetko postavené. Ale že medzi tým tento chrám, vašu myseľ a vaše srdce, Satan pustoší a ničí, to nevadí. Uvidíme, či sa postaví chrám v Jeruzaleme. To ma zaujíma, hej? Myslíš si, že na tom bude postavené tvoje spasenie? Tvoje spasenie je postavené na tom, či dôveruješ, ako sme sa učili v sobotnej škole, Ježišovi Kristovi. Takže je to predovšetkým, je to duchovná záležitosť. Áno, a potom sa stane aj to hmotné zlé. Najskôr ten chrám bol znevážený samotnou službou znevažujúcou v tom chráme a potom bol aj zbúraný. A takisto to bude aj v našom živote. Pokiaľ tento chrám, vaše telo nebude naplnené Duchom Božím, nakoniec aj ten chrám bude zbúraný. Skončí v ohnivom jazere. Ježiš teda hovorí o tom, že vtedy tí, čo budú, keď sa toto bude diať, vtedy tí, čo budú v Júdsku, nech utečú do hôr. Viem si predstaviť, že my to chápeme ako fyzické, zasa hmotné utekanie do fyzických hmotných hôr. Tam je náš pozor sústredený. Horšie bude s tými, ktorí budú starí, chorí, alebo budú mať barle, alebo budú
mať jednu končatinu amputovanú. Na nich už Biblia nepamätá? My sme väčšinou sústredení na to, čo sa dá chytiť, na to hmotné. Len keď to vidíme, že sa to hmotné deje, tak vtedy sa akože naplňajú proroctva. Ale čo to znamená? Ako to môžeme duchovne chápať, keď v našom živote sa deje ohavno spustošenia v tomto chráme, v tomto tele? Že to teda je duchovná ohavnosť spustošenia v tomto chráme? Tak ako chápať duchovne utekanie do hôr? Lebo keď ja som formálny veriaci, tak čo mám ísť do lesa? Ako sa z toho dostanem? Ako z toho utečiem, z toho pustošenia v mojom vnútri, ktoré sa duchovne deje? No z toho geografického hľadiska to pre Židov znamenalo útek vtedy do jaskýň, lebo tam naozaj prišlo to fyzické vojsko rímske, potom z nejakých dôvodov odtiahlo to rímske vojsko z toho obklúčenia a kresťania to pochopili, že to je to znamenie, kedy majú z Jeruzalema ujsť, aj ušli a takýmto spôsobom si zachránili život, že utiekli. Hej. Potom sa Rímania vrátili a to bol strašný koniec toho mesta. V Biblii sú hory vždy miestom, kde sa človek stretáva s Bohom. Poznáte prípady, kde sa nejakí boží ľudia stretávali v nejakom vrchu, v nejakej hore s Bohom? Mojžiš, sa stretával na vrchu Sinaj. Ale aj Eliáš na vrchu Horeb počul jemný, tichý Boží hlas. A Ježiš sa kde modlieval? Na rohu ulic rušných, ako to robili farizeji? Nie, ten tiež chodil do prírody, do hôr. Útek do hôr znamená radikálny odchod z vplyvu svetského myslenia smerom k mysleniu hore. Toto sa deje tu. Na to nepotrebujete fyzické nohy, aby to tuto bolo v poriadku. Hej. Predstavte si, že sedíte v partii priateľov a kolegov, kde sa začne nechutne ohovárať niekto, kto tam nie je. Hej. Alebo sa tam rozeberajú nejaké nečestné praktiky, ako oklamať štát alebo nejakého zákazníka. Hej. Ako z tohto duchovne utiesť? Buď sa tam budete na to sústreďovať a budete sa toho zúčastňovať, alebo dáte nejakým spôsobom najavo, že toto pre vás nie je. Ja stadiaľ odchádzam, nemusíte fyzicky odísť, ale odchádzam v tom zmysle, že toto ja počúvať nebudem, s týmto ja absolútne nesúhlasím. Toto je váš odchod hore. Hej? Útek do hôr znamená zámerne vyhľadávať ticho, modlitbu, kde je svet dole zaplavený hnevom a panikou. Vy musíte výjsť hore, kde je čistý vzduch Božieho slova. Takto sa uteká z pustošiacej ohavnosti, lebo ten hriech je pustošiaca ohavnosť na nás. Každej strany. 3 pasce, ktoré nám bránia utiesť. My vieme, že to je zlé, ale sú tu nejaké veci, ktoré nám bránia utiesť. Ježiš o tom hovorí. Prvá pasca je, že
neobzeraj sa. Potom je to pasca na poli a potom je to pasca tých, ktorí sú ženy, ktoré sú tehotné. Tieto tri veci sa tam spomínajú, ktoré môžu nám zabraňovať výjsť z ohavnosti pustošenia nášho chrámu. Takže prvá pasca. Ste na streche. Tam sa píše, že neísť ešte dole do domu, keď ste na streche, aby ste si niečo vzali. Kto bude na streche, nech nezostupuje vziať si niečo z domu. 17. verš 24. kapitole. Strecha bola na Blízkom východe miesto pokoja, modlitby, čistého vzduchu. Tam sa aj odpočívalo, lebo to boli rovné strechy, to neboli šikmé strechy, ako máme teraz. Čiže to bola ako terasa, kde sa dalo večer, keď nepálilo slnko, asi dalo sa aj oddychovať. Tam sa mohli spoločenské veci, tam sa mohli stretnúť ľudia a rozprávať. Čiže tá strecha, to je miesto pokoja, modlitby, čistého vzduchu. A dom pod tou strechou, kde spali tí ľudia, to symbolizuje ten ich dom, ten ich majetok, čo mali. Ježiš hovorí, keď ide o tvoju dušu, nerieš svoje skrine, svoje účty, svoje pozemské istoty. Koľko kresťanov dnes neurobí správnu vec len preto, že sa boja o svoj životný štandard. Boja sa, čo povie šéf, či možno nestratia zákazku, či mi neutrpí moja kariéra. Začnú kalkulovať a schádzať dole do domu pre veci materiálne, hmotné. Ježiš hovorí, keď ťa volám k pravde, utekaj hneď. Tvoj komfort ťa nezachráni. Toto môže byť brzda, toto môže byť pasca. Pozor na ňu. Táto pasca môže mať veľmi jemné odtiene, nie také veľmi hrubé. Potom pasca na poli. A kto bude na poli, nech sa nevrácia späť vziať si plášť. Plášť alebo rúcho v staroveku bolo symbolom spoločenského postavenia, ľudského uznania. Biblia často hovorí, bol tam taký chudák a bol tam taký v bohatom skvostnom rúchu. Tým Biblia chce ukázať tie spoločenské rozdiely medzi tými ľuďmi, lebo ten chudobný si nemohol obliecť, kúpiť, lebo to asi bolo drahé, aby tiež vyzeral dobre. Takže rúcho, plášť bol symbolom spoločenského postavenia v tej dobe. Často sa nevieme pohnúť dopredu v duchovnom živote, lebo sme príliš pripútaní k tomu, ako nás vníma svet. Chceme ten starý plášť popularity, chceme, aby nás všetci chválili. Ak ťa však svet núti robiť kompromisy s hriechom, nechaj ten plášť tam, kde je a utekaj. Tvoja identita je v Kristovi a nie v tom, čo si o tebe myslí okolie, čo si pomyslia ľudia, ako sa hovorí. To ťa nezachráni. A posledné tretie, beda tehotným. Teda beda tehotným a kojacím ženám v tie dni. Toto vyzerá také kruté, hej? A čo na tom môže byť zlé, keď tá žena sa
chce starať o to svoje nemluvňa, o to svoje dieťa. Ale tu je to vykreslené ako negatívne. Vieme si to asi predstaviť z toho, keby tam išlo o fyzické napadnutie tej rodiny alebo tej krajiny, no tak viete, keď ste sám slobodný, tak viete sa lepšie ujsť alebo nejak inak sa ochrániť. Ale ak máte malé dieťa a milujete ho, máte ho radi a nechcete ho nechať na pospas nepriateľom, hlavne, že si vy zachránite život, ak nechcete takto fungovať, tak potom to dieťa je akoby brzdou, prekážkou, lebo ono nemá tie schopnosti, možno je malé, ešte je to kojenec, tak sa nevie brániť, je to akurát brzda. Hej. Tak čo na tomto môže byť zlé alebo prekážka? Žena, ktorá čaká dieťa alebo kojí, je viazaná tými najpôsobivejšími pozemskými starosťami. Nemôže rýchlo utekať, lebo má záťaž. Ako miluje tú záťaž, to svoje dieťa, ale je to určitá prekážka, to je. Je ťažká. Má toho veľa. Nemôže sa tak chrániť a nemôže uísť. Aký je duchovný význam tejto možnej prekážky? V takom prenesenom zmysle je to varovanie pred tým, aby sme neboli duchovne preťažení pozemskými projektami, hoci aj dobrými. Mať deti nie je svet gulička. Môžem si žiť, ako keby som ich nemal. Je to zodpovednosť, je to starosť. V tomto bežnom živote je to v poriadku, že sa staráme o svoje deti, hej, a že sme zodpovední, to je všetko správne. Je to všetko v poriadku. Ale keď to prirovnáme, že môžeme mať veľa správnych, dobrých, legitímnych projektov a starostí, tak to začne byť problém. Tie deti nie je problém. Ale je to obraz toho, že keď budete mať veľa, budete pomáhať ľuďom, napríklad. Pomáhať svojej rodine, starať sa o to, aby ste mali zákazky, aby ste prežili. A keď toho bude veľa, tak sa to stane brzdou. Človek si povie, no ale tak žijeme v takom svete, z toho sa nedá vystúpiť, to proste musím tak robiť, aby sme prežili. No, tak to tak rob, ale bude to pre teba pasca a padneš na tom. Ak máme rozohraných príliš veľa, ako sa povie, svetských hier, nie hier doslovných, ale príliš svetských vecí máme rozrobených, hoci sami o sebe nie sú nemorálne, možno, že sú ešte aj správne. Je to niečo podobné ako Mojžiš, poznáte, súdil celý národ. A čo z toho vznikalo? Robil dobre? Robil dobre. A verím, že aj spravodlivo rozhodoval. Ale čo z toho vznikalo? Keďže to robil sám, bolo toho strašne veľa, tí ľudia museli veľmi, veľmi dlho čakať, kým sa dostali na rad, a z toho dlhého čakania a rozmnožovania tých problémov, neriešenia tých problémov, lebo to dlho trvalo, kým sa im niekto bude venovať, vznikali ďalšie a ďalšie problémy a z toho vznikali hriechy, nezhody medzi ľuďmi.
lebo toho mal veľa, alebo nestíhal. Vzniklo zlo, aj keď dobre robil. Čiže ide tu o toto. Ak máme príliš veľa vecí rozrobených, veľa, ambícií, plánov, ako keby sme tu mali žiť navždy, nebudeme schopní rýchlo reagovať, keď nás Boh zavolá. Budeme príliš ťaživí na to, aby sme dokázali duchovne vzlietnúť. Proste budeme tam ťažkí, prikovaní. Ťažko sa bude z toho dať výjsť, keď vás Pán Boh povolá. Čiže ohavnosť pustošenia nie je záležitosťou budúcnosti. Satan vás nechce zničiť o 10 rokov v budúcnosti. On vás chce zničiť aj dnes. Aj včera chcel. On funguje priebežne stále. Aj Pán Boh vás chce zachrániť. Aj včera vás chcel zachrániť, aj dneska vás chce zachrániť. Preto máme tu tieto slova. Svet sa denne pokúša spustošiť našu vieru, našu čistotu a náš vzťah s Bohom. Každý deň sme vystavení tlaku, aby sme na sväté miesto svojho srdca postavili niečo lacné, niečo dočasné. Keď uvidíte, že svet okolo vás stráca morálne zábrany, nezačnite s tým svetom vyjednávať. Nepokúšajte sa zachrániť svoje staré výhody. Utekajte do hôr. Utekajte hore. Tam k tým hodnotám, ktoré sú večné, čisté, spravodlivé. Áno, môžete nejaké výhody stratiť, ale stojí to za to. Otázka je, čo vám za čo stojí. Stojí vám nejaká výhoda, krátkodobá, dlhodobá na tomto živote za to, aby ste stratili večný život? To je na vás. Aké hodnoty vyznávate, tak sa rozhodnete. Bežte do hôr, bežte k modlitbe, schovajte sa v Božom slove, hľadajte spoločenstvo verných, modlite sa. Jedine tak môžeme újsť, keď príde ohavnosť pustošenia do nášho života, do nášho srdca, tak ujdete zo strechy, z pola, alebo obťažený starosťami, ako tá žena, ktorá musí kojiť malé dieťa. Žijme jednoducho s voľnými rukami. Nenechajme domy, alebo nechajme domy domami a plášte plášťami. Jedine na čom skutočne záleží, je byť pripravený na stretnutie sa s Kristom. Toto je duchovný odkaz tohto textu. Ten text môže mať aj svoje fyzické naplnenie, ako adventisti máme na to nejaký výklad, ale ten výklad ma až tak nezaujíma. Ono, keď to príde, ako to Ježiš hovorí, tak proroctvá sú dané na to, že keď sa to udeje, aby ste uverili, hovorí Ježiš Kristus. Potom poznáte, ako to v skutočnosti bolo. Teraz môžeme hádať, odhadovať, potom to príde a povieme, aha, tak takto.
potom to pochopíme. Ale dovtedy Satan bude pracovať na vašom zničení. Bude sa snažiť obsadiť chrám vašej mysle a vášho srdca a bude sa snažiť tou ohavnou, pustošiacou mocou svojou zničiť váš život a váš večný život. Ak by ste chceli túto otázku z Daniela študovať nielen Pán Ježiš sa tu zmieňuje o ohavnosti pustošenia, ale Daniel hovorí o ohavnosti pustošenia ako o malom rohu a koho to predstavuje a tak ďalej, tak by som vám doporučoval túto knihu. Je to doktorská práca, teologická, Jirko Moskala, to je brat toho Moskalu, čo sme ho tu mali, toho misionára. Má názov Kniha Daniel a makabejská téza, pretože väčšina, možno si to vy neuvedomujete a myslíte si, že kresťania veria, že knihu Daniel napísal naozaj nejaký Daniel. Ale títo kresťania veria, že to nenapísal Daniel v 6. storočí ako súčasník kráľa Nabuchodonozora. Oni veria, že to napísal niekde v makabejskej dobe, to je nejaké tretie, druhé storočie počas gréckej ríše. Napísal nejaký neznámy autor, ktorý tam podpísal Daniela, nejakú fiktívnu vymyslenú bytosť. Hej. Čiže my veríme, že knihu Daniel napísal naozaj skutočný Daniel, skutočný súčasník kráľa Nabuchodonozora, skutočný človek, ktorý bol zajatý pri dobytí Jeruzalema aj so svojimi 3 priateľmi. Tuto to máte vysvetlené historicky, kto predstavuje malý roh, čo to je pustošiaca ohavnosť. A hlavne sa tu vysvetľuje, že prečo nemajú tie iné názory pravdu, že to predstavuje Epifana IV. Hej. Tu máte vysvetlené, že jednoducho to historicky nepasuje, rok mi to nepasuje, kontext teologicky nepasuje, hej, aby to proste bol tento panovník, ktorý akože je naplnením Danielovho proroctva, že to je Epifanes. Potom tí ľudia, ktorí veria v túto makabejskú tézu, tak vlastne potom zaokrúhľujú a hovoria, že 3,5 roka, není 3,5 roka, bolo to len 3 roky, aj 10 dní, hej, a tak ďalej. Ale že to je teda zhruba 3,5 roka a takto proste napasúvajú potom tie proroctva. Tu je to krásne vysvetlené rok po roku, ako tí králi išli za sebou, čo Biblia predpovedala, ako to nepasuje na tých kráľov, ako žili v iných rokoch a tak ďalej, hej. Takže, ale musím vám povedať, že sa to čítať nedá. Ako je to doktorská práca a musíte mať veľa odvahy a trpezlivosti a ja neviem čoho všetkého, aby ste to prečítali. Ale možno vás tam zaujme niečo, čo je ľahko pochopiteľné, alebo si vyberiete len to, čo vás zaujíma, nemusíte celú túto prácu pochopiť a čítať. Hej. Takže toľko som chcel len ešte na záver povedať, ale to, čo je pre nás dôležité, pre naše spasenie, lebo aj chrám nebol tu len na obdiv postavený, chrám bol postavený na to, aby v ňom slúžili kňazi, ktorí boli prostredníkmi medzi Bohom a človekom. A to všetko sa deje pre naše spasenie. Takže chrám tu je daný na naše spasenie. Dnes už chrám nie je,
Dnes už chrám nepotrebujeme, žiaden chrám už nebude, lebo je jeden jediný chrám, ktorý má platnosť a jeden jediný prostredník Ježiš Kristus a nijak inak to spasenie nedostanete. Len skrze Ježiša Krista, jeho službu v nebeskej svätyni. Všetko ostatné, čo sa tu udeje, je zbytočné. Neprispieje to k vašemu spaseniu. Takže nech je to akokoľvek, chráňme si chrám svojej duše, svojho tela, pretože na tom záleží. Amen.